Jedeme na výlet. Odchádzame do Thajska, momentálne sme na letisku Bali a po 2 mesiacoch ideme preč z Bali, ale nie na dlho. Ideme len na taký skok do Thajska, pozrieť si nejaké miesta, kde sme ešte neboli a potom sa vraciame naspäť. Takto si tu chillujeme, takto fajne. A čo sme tu našli? Reálne v Singapure, keď pristanete, máte originál dubajskú čokoládu. Aha, musela som. Tak dlho som na ňu čakala, že musela som. Stála 24 eur a som zvedavá, ako bude chutiť. Teším sa. Ideme ochutnať čokoládku. No, obal je úplne krásny. To nechcem dať preč. Čakaj. Jen to je váže vysnúť. Nechcem sa to otvoriť. No, to je škoda. Také to je ružové. Bože, chodí sa mi k nechtom. To vonia úžasne. To je meké. No, ideme ochutnať. Tá farba je úplne čisto zelená, krásna. Ty kokos. To fakt chutí, že jak pistácie, proste pistácie. Bože mňa. Aby som to dala celé na šopu. Mňam. Brutál. Fakt to stojí za to. Mňam. Úplne tá čistá chuť pistácie, čokoláda, mňam. Takto po ceste máme kokosy. Dá si niekto kokos? Mňam, milujem kokos. Moje prvé dojmy z Thajska sú také, že včera sme vlastne prileteli. Hrozne boli hrdlo, lebo sme boli celkom aj dosť dlho na letisku a v lietadle všade bola klíma. A hej, mám radové. Trošku ma boli z toho proste hrdlo. No ale také prvé dojmy sú, že som videla švába. Počkaj, položím si to tu, aby som ukázala. Akého veľkého švába? Takého veľkého švába. Hej, podotýkam, takého veľkého švába som videla. Skoro ma porazilo, lebo ja som vlastne vyšla z izby, už bola tma a iba tak som pozerala, že ako tam vyzerá, nie a takto. A pozriem sa tak na zem z jednej strany z druhej, že nejaké listy sú po zemi alebo niečo. Len boli také listy s nohami, by som povedala. Boli to hrozne veľké šváby, ak som toto videla, ja som hneď išla dnu, ja som povedala, že ja nevychádzam von. Večer ja proste von nejdem, to nehrozí. To, ako to bolo fakt hrozné. Také veľké šváby som v živote nevidela. A také celkovo prvé dojmy boli také, že také všelijaké, také rušné to tu je. Sme išli z letiska vlastne na hotel, čo je hneď blízko. Tam nebola ani poriadne, že cesta na prechod pre chodcov. Takže my sme vlastne cez tú najväčšiu križovatku behali proste na druhú stranu. A také rušné to tu je. Takže prvé dojmy sú také všelijaké.
Uvidíme, keď budeme teraz takto tu cestovať, že aké to bude. Ale boli sme sa dnes najesť a bolo to akože chutné. Ja som si dala takúto rýžu s ananásom a s mesom. David si dal pataj a ten bol fakt brutálny, ten bol fakt veľmi dobrý. Dali sme si kokos, ten bol hrozne sladký, taký iný, taký menší a sladší. No a uvidíme teda, že ako to bude, keď skončí tento výlet, či ešte budem chcieť ísť do Thajska, alebo či už asi nie, uvidíme. Som zvedavá, či sa zmení môj názor nejako, lebo teraz mám také všelijaké dojmy. No každopádne dneska si ideme pozrieť nejakú pláž a zajtra cestujeme ďalej nižšie, vlastne na ostrov. Tak som zvedavá. Dorazili sme na prvú pláž v Thajsku. Nai Yang Beach. Neviem, či to čítam dobre, zistíme to. Ale som zvedavá, teším sa. A vôbec to nebolo ďaleko. Prešli sme len asi, fakt, že chvíľočku. Asi iba tak 5 minút rovno sme šli. Ale tu je niečo, že platenie, tak uvidíme, či sa tu niečo platí, alebo iba pre tých, čo parkujú. Asi sa platí, Boh zastavuje. Aha, platí sa. Zistíme, dúfam, že aj kartu, lebo nemáme hotovosť ešte rozmenenú. Ideme to zistiť. Zistili sme, že sa platí za vstup, lebo to je vlastne národný park tu na Sirinatach, keď to správne čítam, tam je napísané. No, takže preto sa tam platí a vlastne všetky pláže pozdĺž, čo sú, sa platí a je tam aj tá pláž, kde vidíš, keď pristávajú lietadlá takto. Tam by sme chceli ísť. Máme jeden veľký problém, nemáme rozmené peniaze, ani nevideli sme sa zatiaľ žiadnu zmenáreň po ceste, takže ideme sa prejsť na zmenáreň a vyzerá to tak, hrozné teploty. Vyzerá to tak, že po 5:00 je zadarmo vstup, takže uvidíme, lebo je skoro 2, takže či nájdeme zmenáreň, či máme vec platia, alebo pojeme zadarmo. Som zvedá. Ale chcem vidieť, jak pristávajú tie lode, to je také najdôležitejšie, čo by som fakt chcela, lietadla, také najdôležitejšie, čo by som chcela vidieť, ale rada by som sa okúpala, lebo mi je hrozne teplo, ale potrebujeme nájsť zmenáreň. Takže ideme na to. Ideme sa nájsť zmenáreň v tomto teple, asi o chvíľu umriem, musela som to dokonca šiltovku, lebo neskutočné teplo je a reálne nájdete zmenáreň, je taká, že budka ako keby, lebo nevidím tu nejakú inú. A ono je, že je tam, že break, od ktorej hodiny do ktorej, ale už asi 2 hodiny je po breaku a stále tam nikto není. Takže hádam to nájdeme, ale čo som chcela povedať je, že aha, tu na takto, za mnou je ananás, nejaký oltárik, ale oni tu majú všade ananás, proste, už teraz sa mi páči tá krajina. Hrozne chcem ochutnať mango, lebo na Bali mi mango nechutí. Nie som fajtý mango, ale na Bali je takéto mango všelijaké, také, na takú divnú dochu nechutí mi, ale tu nás všade prezentuje mango, tak ho veľmi chcem ochutnať. Musím ho nájsť niekde. Tak, hádam nájdeme niekde a zmeníme peniaze. Našli sme zmenáreň. Ukážem vám potom aj peniaze, že jak vyzerajú, ale najprv som chcela, čo som kúpila. To som našla na Instagrame, že idete do taká sieť 7-Eleven, to asi o tom robím ešte aj video, lebo akože zatiaľ to vyzerá bombasticky. No a že tam si takto načapujete ľad a do toho si zmiešate, aký chcete tam taký drink. A my sme si dali, že banán, čokoláda a takýto ľad. Za to celé sme platili nejakých 80 centov a je to, že brutálne, akože fakt chutí to neskutočne dobre. Hlavne na moje hrdlo veľmi dobre. Aha. Mňam, fakt je to úžasné. No, takže úspešný výlet. Zmenili sme peniaze, máme drink, ktorý som chcela, lebo my sme už v tom obchode boli predtým, ale nemali tam tie drinky, ktoré som chcela. No a teraz sme ich našli. Takže sme sa fajne prešli v teple, úžasne. A ideme teda skúsiť tú pláž. Takto nejako vyzerajú peniažky, to je taká 20-ka, to je taká hladučka. 100-ka je tiež hladká, ale záleží, nie vždycky je hladká. Podľa mňa tie hladké sú asi nové, alebo neviem, lebo niekedy nie je úplne taká hladučka. A tieto sú už také klasické papierové, to je 500-ka a tu je 1000-ka. A také sú nejaké drobné. Mám iba tieto, to sú 1 centovky. Vlastne potom mám ešte 5 a 10. No a čo sa týka, tak tá 20 je okolo 50 centov približne za okrúhlenie.
Takže takto nejako peniažky. Sme sa dostali, to je vlastne ten národný park a ideme k vodičke. Davidi tu vidí nejaký výčlenok a chce ísť stade. Vidíme, čo tam bude. No. Vodička vyzerá byť kľudná. Sa aj kúpu. Ó, to je aké dlhé. No a tam niekde, keď pôjdeme, tam vlastne pristavujú lietadla, poďme sa tam asi pozrieť. Chceme prejsť tak po pláži. Celkom dlhé to je. Ale voda vyzerá byť príjemná, taká jemná. Čo? Ó, ten piesok je úžasný. Ty vole. Veľmi príjemný. Ale nie je taká čistá tá voda. Akože taká tá úplne, že modrá. Aha, čo som našla? Nie, neutekaj. Počkaj ma. Takého malého krabíka. Pozri, uteká. Počkaj ma trošičku. Mini. Inak sme neplatili nič za vstup, pretože sme išli 4 dačo a už tam vlastne nikto nebol, tak sme nič neplatili a platí sa vstup 5 € do tohto národného parku. A kým sme vlastne... lietadlo! No, aj mi vyšlo niečo ukázať. Ale keď sme vlastne našli tu zmenáre, rozmenili, tak sme ešte zastavili na jeden dezert, lebo som chcela veľmi ochutnať mango tu. Ja nie som úplne tým mango, ale všade sa tu veľmi prezentuje to mango a som ho potrebovala ochutnať. Ešte tá farba je taká iná, on je taký, že zelený, ale taký skôr žltý a chutí fakt, že úžasne. Asi začne byť tým mango, ale iba tuto, lebo na Slovensku mi veľmi nechutí, ani na Bali mi veľmi nechutí. Tam majú tiež taký zelený, taký na stromoch rastie. No neviem, či rastie na Bali, ale na ostrovoch, keď som bola pri Bali. Gilier, keď sme boli, tak vlastne tam boli na stromoch tie manga. No ale asi o tom ešte urobím aj nejaké video alebo niečo, lebo to mango je fakt, že brutálne, budem ho musieť ešte viacej ochutnať. Začína sa mi to tu viac a viac páči, musím povedať. A aj to jedlo, takže uvidíme, čo bude, keď príde večera a uvidím švabu. Bude zase niečo iné. Wow. To bolo krásne. Krásne, to je, inak tu bude aj krásny západ slnka. To sme stihli o Falls. Užili sme si západ slnka, lietadla a pomaly môžeme sa presúvať domov. Už začína byť tma. Dúfam, že nestretnem žiadneho švába. Aj by som ho natočila, ale trošku sa bojím. Ale tá obloha. No tu je jeden z tých hnusných švábov, že na pupku. Bože, ja nemôžem ísť bližšie. Ja si približím. Napijeme na obed? Tam je... Fuj, bože, ten je veľký. Dobre? Čo chceš s ním spraviť?
ospravedlňujem, ja som ho dal zle. Hej. Ježišmaria. David, rýchlo otváraj, tam ďalší lieta, rýchlo otváraj. Čak ja umiem. Bože, tam ďalší lieta, tam je, spadol. Tam je. Bože, rýchlo otváraj.